Volebná noc sa blíži a televízie JOJ a JOJ24 budú pri tom. Prvýkrát v histórii uvidíte exkluzívny prieskum vašej spokojnosti s volebnými výsledkami a vaše predstavy o budúcej vládnej koalícii. V priamom prenose budeme tu v štúdiu spolu so sociológmi, politológmi a komentátormi sledovať priebeh sčítavania hlasov. Spolu s kolegami budeme čakať na výsledky volieb v 12 centrálach politických strán a naživo vám ukážeme radosť víťazov, ale aj smútok porazených. Vydržíme až do konca. Budeme s vami do sčítania hlasov v poslednom volebnom okrsku a až do zhasnutia svetiel v poslednej politickej centrále. Sledujte volebnú noc v sobotu 30. septembra od 22.00 na JOJKE a JOJ24.